V dňoch 14. a 15. júna sa uskutočnil 25. ročník olympiády skalických škôl. Za prítomnosti niekoľkých poslancov mestského zastupiteľstva, pedagogov a športovcov ju na letnom štadióne slávnostne otvoril primátor Ľudovít Barát. Na úvod tradične zazneli sľuby za športovcov Radka Mixová a za rozhodcov František Kaprálik. V prvý deň boli na programe atletické disciplíny v behu na 60, 300, 600, 800 a 1000 metrov, skok do výšky a diaľky, hod kriketovou loptičkou a štafety na 4×60 metrov. Okrem tohto prebiehali zápolenia aj na tenisových kurtoch. Vo štvrtok sa súťažilo v ďalších športoch. Hral sa malý futbal, vybíjaná, stolný tenis, florbal, volejbal a bicyklovalo sa. Víťazom 25. ročníka olympiády skalických škôl sa stala základná škola Vajanského, ktorá v posledných rokoch tomuto podujatiu jednoznačne kráľuje. Na slávnostnom vyhodnotení súťaží v jezuitskom kostole si pohár víťaza z rúk primátora Ľudovíta Baráta prevzal zástupca riaditeľa školy František Kaprálik. Na druhom mieste skončila základná škola Malého. Tretia, iba o bod, bola základná škola Strážnická. Štvrté bolo gymnázium a piatá súkromná základná škola. Ocenení boli aj jednotlivci a družstvá v jednotlivých súťažiach. Ceny im odovzdali primátor Ľudovít Barát, Jana Rekošová, poslankyňa mestského zastupiteľstva Skalica a predsedníčka komisie pre vzdelávanie, mládež a šport a Martin Kojš, poslanec mestského zastupiteľstva Skalica a člen komisie. V kultúrnom programe sa predstavili žiačky základnej umeleckej školy doktora Janka Blaha Skalica.